Takže pri mikrofóne mám Sabinu Plevakovú. Sabina dneska štartovala v Bikini Fitness. Do 166 ste to mali? Do 165. 165. Tvoja výška je? 160. 160. A ako sa ti dnes súťažilo na Mozovaný klasik? Výborne, ja vždycky spomínam a znova sa opakujem, že táto súťaž má vysokú úroveň, už som tu štartovala na jeseň a strašne sa mi páčilo, takže som rada, že tu môžem byť znova. Koľko súťaží máš za sebou, pamätáš si to? Jujha, no viem len, že teraz sú to 4, ale už som štartovala vlastne na jeseň, tam boli nejaké 4 a na asi 2, tak zhruba nejakých 10 súťaží, je to približne 11 možno. Tebe sa darilo aj v Nitre, tak pochvál sa nám. No, v Nitre som bola prvá na ženách vlastne v ženskej kategórii. Predpokladám, že to bol prvý titul, tak? No, ženský, áno. Áno, ženský určite. Predtým boli juniorky, tam som bola tiež prvá, ale v ženách prvý určite a veľmi ma to prekvapilo. Vôbec som to nečakala, to bolo fakt. Pokladám, že aj veľmi potešilo. Tak samozrejme, to každého poteší, hlavne kto vie, koľko roboty je za tým a všetko, už keď ste v ten deň na tom stage, už s tým nič nenarobiť, už proste je také, aké to je a už to len buď vidie, alebo nevidie. Chceš sa predstaviť aj teraz v Revúce, čo bude súťaž, alebo tam už máš na pláne Európu, ako to je s tebou? No ja teraz idem na tú Európu, áno, juniorky štartujem, takže budem tam a myslím ale, že tá Revúca je až potom, 18. Hej, takže to už by sme mali byť doma, ale už asi budem odpočívať, bolo toho teraz dosť, takže vravím, toto je štvrtá súťaž, či tretia? No teraz neviem, už som domilen z toho, ale ešte nás čaká tá Európa. Takže tam to ešte bude nadlho, keby sa nám podarilo, tak by sme tam chceli možno štartovať aj za ženy, ale uvidíme ešte, ako to vyjde, či to bude možné. Ty si už minulý rok urobila pekný výsledok, ale neviem, či je to na Európe alebo na svete. A s akými ambíciami odchádzaš teraz na Európu? No, bolo to na svete v Budapešti a bola som bronzová. No, na Európu ja by som to veľmi rada obhájila, ale tie dievčatá sa zlepšujú. Ale aj ty? No, ďakujem. No, tak snažila som sa, ale no, vravím, prichádzajú aj úplne nové. Sú dievčatá, ktoré cvičia 3 roky, nikto o nich nevedel a zrazu sa vyťahnú a sú o mnoho lepšie ako my. No, počkaj, a ty cvičíš koľko rokov? No, ja necvičím až tak dlho, tak veľmi intenzívne, fakt rok. Ale tak ono sa to dá v tej bikini kategórii, keď človek dodržuje poctivo aj tú stravu, aj ten tréningový režim. Takže sa to určite dá, predtým som sa hýbala, ja som aktívne cvičila, udržiavala som sa, takže tá posilovňa nebola pre mňa až taká cudzia, ale tak intenzívne tá príprava začala pred rokom. Ty si prišla do bikini fitness z nejakého iného športu, alebo proste len tak sa rozhodla, že začneš cvičiť a potom ťa niekto prehovoril? Len tak, mne sa to strašne páčilo, pretože ja som sledovala časopis Masculine Fitness, pretože priateľ cvičí, tak to kupoval vždycky. Tak a vlastne tam som videla dievčatá, fighterovú, hámovú a proste túto kolegyne. A tak sa mi to strašne zapáčilo, bola som hrozne rada, že som sa tam mohla zúčastniť hlavne na tých prvých súťažach a ma to nakopilo, motivovala, zmenila som určité veci a prichádzajú nejaké výsledky. Dobre, čo chceš zmeniť teraz do majstrovstiev Európy? No tak asi to nechám skôr na trénerovi, ako to on zhodnotí a budem sa riadiť hlavne jeho pokynmi. Ja to ešte tak úplne neviem svojim vlastným okom ohodnotiť, že čo ešte treba. Po dnešnom semifinále mal nejaké výhrady alebo povedal, že je to dobré? Povedal, že to je dobré. Že aj ty si spokojná a zatiaľ aj on. V finále vás čaká večer. Ako by si chcela obstať vo finále? No, ak sa tam teda dostanem, tak neviem, no dúfam, že budem v tej šestke a uvidíme. No tak mám tam Karin Antovskú, to je pre mňa veľký vzor, lebo Karin má naozaj odmakané v tej posilovni a tam to vidno a tu tipujem na prvé miesto, to je jasné, ale fakt ako uvidím, no, ako to dopadne, sú veľmi dobré dievčatá. Budeme tu mať aj mistrov Olympia, Flexa Lewisa a Phila Hita, videla si už naživo, ako sa ti páči ako chalani? No super, ja som už Phila Hita videla aj predtým, keď tu bolo na Slovensku, na tých majstrovstvách, ktoré boli v Bratislave, že tam som sa s ním stretla, no zväčšil sa odvtedy. Takže ešte som ho videla zatiaľ len z tribúny, takže to bol asi ešte aj tak menší, tak uvidíme, keď ho uvidím tuto v zákulisí, ešte ma to asi dosť prekvapí. Sú to profíci, teba ten svet profiláka, alebo zatiaľ chceš zostať na tej amatérskej scéne?
Zatiaľ určite na tej amatérskej ešte nemám ani toľko titulov, aby som sa mohla považovať do tej kategórie, že by som niekde tam mohla prestúpiť, a predsa je to už iný svet a bol by to na rozmyslenie, či áno, či nie. Tak ja ti držím, aby si tých titulov mala čo najviac a potom, aby sa ti možno taký splnil sen, neviem, či je to tvoj sen, byť vlastne v tom profi, a nech sa ti darí naďalej. Ďakujem veľmi pekne.